A dnešné stretnutie, alebo respektíve pozvanie na dnešné stretnutie prijal Denis Lacho. Ahojte. Denis, ideme hneď z hurta. Koľkože ty máš rokov? 19 teraz momentálne, ale dúfam, že budem aj 20 potom. Tak väčšinou býva. Hej. Som sa s tým stretol, že po 19-ke 20-ka ide. Hej. Je niekto v tvojej rodine hudobne nejakým hudobným smerom, niekto, kto spieva, alebo nejak tak? No, tak to je taká otázka, na ktorú vždycky odpovedám strašne dlho, lebo naozaj u nás spieva asi každý, koho poznám. To je otcino, je spevák, vokalista. On hlavne druhé hlasy, dokonalý naozaj vokalista, že odporúčam každému, kto potrebuje vokalistu môjho otca. Moja mamina od malička vyrastala tiež, tancovala v Lučnici, spievala ľudovky a teď sestra tiež spieva. Detkovci obidvaja, pradetko takisto, takže to bolo ešte teraz tento rok vlastne zomrel pradetko, mal 92 rokov. A ešte na smrteľnej posteli si spieval, takže to bolo krásne. Ja som sa narodil, od malička som spieval, miloval som spev, myslím si, že každý spozná aj sám, čo má rád a čo nie, už od mala, ale boli tam vždy také dve veci, či futbal, či spev. A snažil som sa rozvíjať naraz obidve, až potom sa človek dostane do určitého bodu, kedy sa musí rozhodnúť, takže bol som vedený aj v speve. Mm-hmm. A kedy sa to tak vyprofilovalo, že bude to práve ten spev, čo by si chcel vlastne robiť? Ak by som mal presne povedať, tak asi okolo môjho 14, keď som mal 14 alebo 15 rokov, to bol vlastne rok predtým, ak som šiel do Superstar, vlastne ja som bol predtým už tak, že som naozaj bol rozhodnutý, pretože že im sa teraz skúsiť venovať futbalu. Uh-huh. Že so spevom to je na Slovensku ťažké, celkovo, že to je ťažké a že nebudem to radšej riskovať. Tak som hral, makal som naozaj na sebe, hral som za Výber Bratislavy, bol som v Poligrafe, čo je jedna z najlepších klubov v Bratislave. A najprv som makal a chcel som ísť do Liverpoolu strašne a mali tam byť už tie možnosti, bol som vlastne brankár. A potom prišlo zranenie, ktoré ma vlastne dalo out na chvíľu. Potom prišlo to, že ma presunuli aj o 2 roky starším, kde už som bol úplne stratený. A vlastne začal nejak ten futbal upadať, začal som sa opäť venovať viac tomu spevu. Vlastne teoreticky ja som mal možno takú pauzu, možno rok medzi tým spevom a futbalom, takže spevu som sa akože neprestal venovať, možno iba ten rok, kedy som začal makať. Ale potom som pokračoval v tom speve a začal som objavovať aj také svoje štýly, to čo ja naozaj milujem a v tom, čo chceme pokračovať. A aký je to štýl? Tak ja som na takú skôr tú americkú road music, takže blues, country, jazz, pop, takže... A nie štýl. R&B? Nie. Nie. A keď už sa ti vyprofiloval ten tvoj cieľ, čo si preto začal robiť krok za krokom? Začal som počúvať veľa. To bolo asi, každý si musí nájsť nejaký svoj idol a myslím si, že každý má svoj nejaký idol. Ja som od malička vyrastal na Johnovi Mayerovi, ktorý nie je síce moc známy na Slovensku, ale je to úžasný spevák, úžasný hudobník a tiež jeho príbeh je proste skvelý naozaj momentálne. Je to proste, teraz už má 30 rokov, ale patrí k najlepším gitaristom na svete. Uvádza do siene slávy najväčšie hviezdy bluesové a takto, takže to je asi, myslím si, že veľký úspech. A naozaj na jeho hudbe som sa snažil rásť, snažil som sa proste inšpirovať, skladať podľa jeho nejakých tých fóriem a takto. Potom som začal dávať do toho niečo svoje a z toho sa zároveň vykryštalizoval nejaký ten môj štýl. Takže vlastne prvý album, ktorý som ešte vydal, bol tesne po Superstar, tak ten bol vlastne viac pod vplyvom ešte ľudí, ktorí mi skladali, pretože sme boli vlastne aj pod zmluvou a takto. Ale vlastne ďalej, čo už pokračujem, čo už robím, kedy som vlastne už zameraný už na takú skôr tú užšiu skupinu ako tou komerčnou cestou, tak to už robím vlastne taký ten svoj štýl, ktorý ja milujem, v ktorom sa cítim najlepšie a v ktorom si myslím, že aj ľudia cítia, že sa v tom cítim najlepšie. Ja som videl dávnejšie také videjko, neviem, koľko si mohol mať rokov, 6, kde spievaš niekde na nejakej oslave alebo nejakej svadbe. 10 ročný. Áno, ale verejnosť ťa spoznala najmä a práve cez účinkovanie v Superstar v roku 2009, keď si sa objavil vo finálovej desiatke. Čo tomu predchádzalo? To znamená, že tá myšlienka, idem do toho, nejdem, postrčili ťa ľudia proste, alebo už si mal jasno, že toto jedného dňa do toho pôjdem a teraz 2009, idem do toho. Ja si presne pamätám ten moment, kedy som zbadal prvú reklamu. Ja som vlastne od malička som sledoval slovenské Superstar ešte keď to bolo zvlášť a všetky tie show spevacké, American Idol a všetky tieto veci a bol som na tom úplne závislý. Som hovoril, že wow, že ako super možnosť niečo dokázať, niekam sa posunúť.
že to naozaj môže otvoriť dvere. A zrazu ja si pamätám ten moment, keď som bol v izbe a bol som na počítači, niečo som robil. Ešte Facebook vtedy asi, neviem či bol, a bol vlastne, však to nie je tak dávno. Ešte som mladý a ja. Bol som na Facebooku a zrazu si pamätám, že mama kričala proste z izby, že Denis, Denis, čo je, čo je? Že poď sem, že ne, teraz nemôžem, nechce sa mi, samozrejme. Myslím, že poď sem, tak som rýchlo dobol, čo sa deje, ja, že niečo jej sa stalo, že pozerám, že superstar reklama. Tak ja, že yes, že tak konečne, že mám tu možnosť, že chcem ísť, strašne chcem to skúsiť. A v tom sa vypísalo, že Československá, no tak to mám sa mi dotočil, no tak to nemá šancu. Takže ja, tak díky za podporu, tak to bolo vtedy také, ale zo srandy, verím tomu, že to povedala. A potom naozaj som bol taký, že málo som si veril a bolo to naozaj také, že je to rozdiel Slovenska a Československá, predsa bolo to, ja si pamätám, že keď bola čisto Slovenska, chodil na casting okolo 5000 ľudí. Keď som bol ja, zrazu sa prihlasilo 12 000 ľudí. A to je naozaj rozdiel aj v tom počte, aj v tej kvalite. A v Čechách sú úžasné speváci, úžasné školy, takže mal som naozaj stresy, ale povedal som si, že idem do toho. A keď si spomínal ten rozdiel medzi českým a slovenským, tým hudobným svetom, ja som počul takú vec, že Slováci sú takí muzikálnejší, že máme takú pestrejšiu hudobnú scénu, napriek tomu, že nás je takmer o polovicu menej. A že vraj to je tým, že Bratislava je blízko Viedni a až dokonca za komunistov bol vlastne cez ten slobodný vysielač, nejak síce cez rušičky, ktoré nevedeli tak prerušiť to rakúske vysielanie, sme boli masírovaní takouto, by som povedal, zahraničnou hudbou viac ako Češi. Mm-hmm. Ja verím tomu, že to je pravda. Akože určite, hlavne na Bratislavu, teda bol vždycky ten západný vplyv. To není ani tak dávno, možno to 50-60 rokov, čo ešte Petržalka bola súčasťou Nemecka. Takže naozaj tam ten vplyv bol stále a hlavne naozaj je pravda, že Češi sa zastavili niekde v 60-tých rokoch v Olympik a tu pokračujú do dneska. Už sa to dneska ako tak zlepšuje, že idú už aj lepšie v tom nejakí mladí ľudia, ktorí už vedia, ale určite čo sa týka hudby sme oveľa poprečie. Češi sú viac teda tým rockovým štýlom, ktorý išiel v tých 60-tých rokoch, ten český rock klasický, a tam sa naozaj zastavili. A Slováci sú oveľa viac soulovejší, oveľa viac, presne ak si povedal, muzikálnejší, proste naozaj snažia hľadať nové štýly, nové veci, alternatívne veci, myslím ako alternatívna hudba, takto, že nie až tak komerčná. Takže určite je pravda, že Slováci sú, čo sa týka hudby, ďalej. Aj hudobníci, naozaj, keby ste pozerali Superstar, tak tam nie sú ani jeden český hudobník, všetko iba Slováci. Takže aj Češi samotní si volajú Slovákov, nie Čechov. Veľa vravné. Aké najväčšie zmeny sa v tvojom živote udiali práve po účinkovaní v Superstar? Tak tých zmien bolo veľmi veľa. Tak asi prvé prestal som hrať futbal. Ale nie, naozaj, ako boli tam určite, nechcel by som povedať, že negatíva, pretože ono sa to môže zdať ako negatívum pre niekoho, ale v tej situácii je to zároveň aj pozitívum. Stratil som čas, ktorý som dovtedy mal s kamarátmi v začiatku. Stratil som čas na rodinu, na takéto veci, ktoré sú pre nás samozrejme pre väčšinu. A naozaj som stále cestoval, stále som niekde bol, stále som niečo robil. A bolo to také pre mňa zo začiatku, že mal som, nechci to povedať tak krúto, ale bolo to akože, zo začiatku to bolo až depresívne pre mňa, že sa cítil v takom proste šoku psychickom. Že toľko veľa je toho, ja si pamätám, že ja som dokázal za víkend dať taký trip, že Bratislava, Košice, Praha, Brno, Bratislava, Košice, Bratislava zase. Takže to boli naozaj proste tisícky kilometrov, ktoré som ja prešiel za týždeň. A potom niekedy už človeku začne chýbať tá rodina, tí priatelia, ale to je asi taká tá vec, ktorú som najviac stratil, ale zároveň som ale získal obrovské otvorenie sa dverí do nového sveta, do sveta hudby, do sveta kontaktov, možností. Naozaj som spoznal skvelých ľudí, s niektorými dodneska spolupracujem, čo je naozaj vzácne na Slovensku, pretože tu sa to strieda, jak naozaj chvíľku robí človek s tým, chvíľku s tým, lebo je naozaj, čo sa týka showbiznisu a týchto vecí, je veľmi ťažké veriť niekomu dôverovať, lebo samozrejme, že každý chce na vás zarobiť, pretože vy ste produkt, vy ste ten interpret, ktorý vystupuje. Ale musíte naozaj nájsť človeka, ktorý zároveň chce zarobiť, ale zároveň chce aj pomôcť. A to je veľmi, veľce zložité a veľmi dlhý proces získavania si, alebo budovania si vzťahu medzi tým človekom. A s tým súvisí vlastne otázka ďalšia, Denis, že myslíš si, že keby si neabsolvoval to účinkovanie v Superstar, myslíš, že by si sa vybral tou cestou speváka?
Hej, určite, určite áno. Ani by som nerozmýšľal, už rok pred Superstar som sa vlastne naplno venoval spevu a našiel som si úžasnú učiteľku spevu, ktorá vlastne je bluesová spevačka, takže ma viedla k tej už road music a viedla ma k týmto veciam, čo bolo úžasné, vzácne na Slovensku nájsť takého nejakého človeka. Začal som opäť hrať na klavír, snažiť sa skladať, písať texty, tvoriť. Pri písaní textov by som odporúčal, že naozaj veľmi dobre veľa čítať. Ja som veľa nečítal. Začal som čítať až možno posledné 2 roky. Lebo naozaj v americké filmy už dúplom na mne dajú teda veľkú bohatú slovnú zásobu. Ale postupne som nejak na sebe pracoval, snažil som sa naozaj hľadať nové slova, nové spojenia. Ono sú aj určité proste veci, ktoré dajú tak dokopy sa, že proste sú nejaké proste také tie dogmy, by som povedal, knihy alebo pravidlá, ako skladať, že čo je najlepšie pre poslucháča počuť v tej vete, alebo akú vetu počuť, alebo naozaj dneska je taký ten trend, že keď človek skladá, tak čo najjednoduchšie. A aby to bol naozaj hlavne refrén, najdôležitejšie je, aby tam nebolo veľa slov, aby ste človek mohol opakovať, aby sa to mohol rýchlo naučiť. Preto vlastne aj tá komerčná hudba tak dneska ide, takže áno, prespel by som sa rozhodol, tak som sa preskočil do inej už témy, ale hej. A ako sa bude volať pieseň, ktorú nám zaspievaš? No, takže prvá pieseň, ktorú vám zaspievam, nezahrám. Zaspievam sa volá Tri zápalky, je z môjho prvého debutového albumu, ktorý vlastne vyšiel v roku 2011, ktorý si tak originálne aj volal Denis. Naozaj sme dlho vymysleli, čo to bude, ako sme skončili pri slove Denis. Nejak sme sa ďaleko, ale s dvomi, no, tak aspoň sme nejak špeciálne urobili. Pretože som zistil, že Denis je pôvodom z Austrálie a tam sa to píše s dvomi, no. Takže tak. A prvá pesnička sa volá Tri zápalky, je text podľa jednej francúzskej básničky. A vlastne, ak sme vložili do toho s jedným autorom, vlastne sa volá Vámoš, Roman Vámoš, ktorý mi vlastne spravil hudbu na toto a dúfam, že to bude páčiť. Je také príjemné latino, taká pohodová hudba aj s trúbkovým solom, ktorý mi spravil Durdina, čo je skvelý trúbkár, jeden z najlepších na Slovensku, takže to bola pre mňa veľká česť. Takže Tri zápalky. Pridáme sa, nemusíme len sedieť. Tri zápalky po sebe, zapálené do noci. Tri zápalky. Prvá, aby som ti videl celú tvár. Tá prvá, aby som uvidel celú tvár. Tri zápalky po sebe, zapálené do noci. Tri zápalky. Naozaj spievaš s radosťou, že to tvoja radosť, tvoj život. A trocha ale možno zvláštna otázka. Stretol si sa niekedy s tým, že ľudia ťa podceňovali kvôli veku alebo proste len preto, že si mladý, nejakým spôsobom jednali s tebou ináč? Tak myslím si, že samozrejme s tým sa každý mladý stretne, že je z začiatku podceňovaný, čo sa týka Slovenska. Slovensko je zvlášť, by som povedal, veľmi závislivá krajina a veľmi nedoprajná. A sú tu veľmi ťažké podmienky a pôda niečo zasadiť a niečo robiť. Naozaj to stretám u mladých celkovo. Dnešní mladí ľudia, teda naozaj budem mieriť teraz konkrétne na Slovensku, lebo nechcem hovoriť o celom svete, neviem, jak to je inde, ale tu sú veľmi takí, že naozaj sa zamerajú na niečo a ostatné odsúdia. Že vlastne jedna vec je pre nich úžasná a ostatné všetko je proste hnusné, zlé a proste dokážu to naozaj odsúdiť v okamihu. A čo je aj druhá vec na Slovensku, problém je ten, že Slovensko, nechcem takto povedať, ale je strašne, by som povedal, ešte hluché, čo sa týka poňatia nejakých nových štýlov alebo vôbec hudby celkovo. Slovensko je teraz momentálne v takomto fenoméne Európy, kedy vlastne idú krásni mladí chlapci, ktorí spievajú primitívne piesne, typu naozaj celé elektronické, komerčné a v skutočnosti ani nevedia spievať. Naozaj, keby ste dneska vedeli, čo dá robiť všetko v štúdiu, je to až naozaj zázrak. Kedy človek naozaj zaspieva jeden tón. Akorát sme sa minulé na to smiali, sme to robili v štúdiu, že sme zaspievali jeden tón, ktorý trval 20 sekúnd a z toho sme urobili pesničku typu Just the way you are od Bruna Marsa. Teraz nechcem odsúvať Bruna Marsa, ale Bruno Mars je pre mňa obrovský idol, jeden z najlepších spievákov momentálne, ale naozaj proste je to veľmi ťažké a už dúplom ako mladý človek sa presediť a povedať, že chcem robiť nejakú zložitejšiu hudbu alebo niečo nové, nie niečo komerčné.
tak to už si človek príde s totálnym odsúdením. A hlavne u mladých ľudí sa s tým stretávam. Ešte starší ako tak vedia aj pochopiť, snažia sa pochopiť, ale myslím si, že Slovensko potrebuje ešte dorasť do takej tej veci, že nie všetko, čo je mladé, nie všetko, čo je zložité a nie všetko, čo je nevyrastené, bez drog a bez týchto vecí, tak musí byť automaticky aj o ničom. A bola účasť Superstar aj v niečom negatívna? Alebo stretol si sa s určitou diskrimináciou práve preto, že si bol už nejakou známou osobou? Ako určite, s tým sa stretne každý. Ja som sa to naučil, od začiatku to bolo pre mňa hrozne zložité, lebo naozaj ja som proste nikdy nezažil proste také veci, že išiel som po ulici a niekto proste úplne brutálne na mňa začal nadávať. Akože to je ešte tam, to hovorím, že to je takéto menšinové, skôr sa stretávam ľuďmi, ktorí akože ešte boli v pohode takto tesne po Superstar, ale naozaj človek narazí niekedy na takých ľudí. Dokonca sa mi stalo, že v Bratislave raz som išiel do jedného podniku a jeden človek, ktorý bol troška podgrážený alkoholom, tak si uvedomil, že vedľa neho lacho, tak mi z ničoho nič zrazu jednu totálnu šupol. A naozaj proste stávajú všelijaké veci. Ja som z začiatku po Superstar aj bál vlastne chodiť sám po takýchto veciach, že niekam si sadnúť. A naraštia, lebo sa bál naozaj takýchto ľudí a to sú vlastne negatívne veci, ktoré by som povedal, že naozaj taký ten strach z toho stratenia svojho súkromia. Naozaj sa mi stávali niekedy také veci, že ja milujem svojich fanúšikov, milujem všetkých a ďakujem za to aj na fanklube, že sú takí aktívni a takto, že chodia na koncerty. Ale naozaj niekedy sú také tie veci, keď sa mi stávalo, to trvalo asi napríklad minulý rok, pol roka sa mi stávalo, že o druhej v noci nám zazvonil v byte zvonček. A ja som nevedel, čo to je, otvoril som dvere a tam bol nejaký papierik proste pre mňa. Potom sa mi stávalo, že mi chodili všelijaké fotky, ak ma niekto fotil a nevedel som odkiaľ, že ma niekto sledoval. A všelijaké takéto veci, takže to sú asi také tie negatívne, tá strata súkromia, no, to je jediná vec. Tvrdí sa, že showbiznis je skazený. Je možné pôsobiť v showbiznise a zároveň si zachovať určitý dobrý, vysoký morálny kredit? Je veľmi zložité, či môžeme na Slovensku hovoriť o showbiznise. Či to nie je skôr ten pseudo showbiznis. Lebo naozaj dneska vám stačí ísť do nejakej show a ste celebrita. Myslím tomu slovom, že naozaj ja sám sebe nepovažujem a nikdy, že ani som sa nepovažoval, nikdy nebudem za celebritu. Ja chcem byť spevák a chcem robiť hudbu. To je veľmi zložité, všade sú aj dobrí aj ľudia, ale určite je problém v showbiznise ten, že sú to veľmi zrádne vody a naozaj človek nevie, jak môže iný človek zraniť toho druhého. Často sa vám stalo, že mi posľuboval niekto milión vecí, alebo tak nakoniec toho sa nič neudialo, alebo proste jednalo sa o také veci, že proste niekto sa mi začal vyhrážať a všelijaké takéto veci, takže naozaj je to veľmi zložité tam jednať a naučiť sa byť sám sebou, lebo tam naozaj skoro nikto nie je sám sebou. Väčšina ľudí sú falošní a hrajú to na niečo len preto, aby sa dostali niekam ďalej. A to je taký ten, myslím si, že syndrom showbiznisu. Falošnosť, hranie sa na niečo viac. Pritom si myslím, že ľudia, ktorí si zachovali to svoje, ktorí zostali sami sebou, sa dostali oveľa ďalej a stali sa legendami. Mohol by som venovať veľmi veľa teraz, či už to je Ray Charles, Elvis Presley alebo kdokoľvek iný, ktorí zostali sami sebou, aj keď nehovorím, ako napríklad Elvis skončil, hej, ale nehral sa na nič iné, proste to nezvládol, tak skončil, ale udržali si to svoje, takže to je asi to najhoršie, to bojovať s tým, že kto vlastne som, lebo naozaj som niekedy stretol s tým, ja sám so sebou, že som sa vlastne nepoznal, že som sa videl zrazu ako úplne iný človek, proste som sa správal úplne inak a som sa pozeral, že Denis, ty kokso, že toto nie si ty. Že turn around a ideš, lebo toto nemôže byť. No ako vyzerá tvoj všedný deň? Pizza, kola. Nie, ako pizza musí byť. A skoro každý týždeň by som povedal. Na to som závislý, ale všedný deň ráno sa zobudím. Snažím sa čo najskôr ráno, lebo chodím naozaj neskoro ja spávať. Niekedy bývam aj do nejakej tretej, po štvrtej hore, kvôli tomu, že riešim veci a musím už o 8, o 9 ráno stávať. Niekedy aj tak nevstanem. Potom buď škola, teraz momentálne študujem na vysokej škole kulturológiu, takže manažment a politológia kultúry.
snažím sa hľadať čas aj na kamarátov a takto. No, hrám. Každé ráno, keď stanem, tak sa snažím cvičiť, tak to je samozrejme, si myslím. Keď človek sa niekam dostať a posúva, tak je veľmi dôležitá technika, cvičenie a zdokonalovanie sa, hľadanie nových vecí, čítať nové veci, čítať príbehy, inšpirácie, počúvať veľa. Potom naozaj, to je asi taký môj deň a potom keď zaspávam, tak večer počúvam veľa hudby a snažím sa hľadať nejaké nové veci, aby som zase mal nejakú novú inšpiráciu, zase niečo nové som ma proste napadlo, niečo nové prišlo na mňa naozaj. Napríklad dneska, keď vám zahrám jednu pesničku aj s Vilkom, ktorý som jeho prišiel, tak naozaj tú pesničku nás napadla proste o pol tretej ráno. Proste sme zrazu zložili vec a to naozaj, ja žijem celý deň a stále s tým, že čakám na inšpiráciu, čakám na niečo, čo ma môže inšpirovať a posunúť ďalej. Aký máš v živote cieľ? A čo preto robíš? No, tak môj najväčší cieľ je určite zostať hlavne sám sebou, udržať si to svoje, udržať si priateľov, mať rodinu a takéto veci, ale zároveň naozaj taký môj, čo sa týka hudby, cieľ je nech sa povedať, že preraziť, ale urobiť hudbu, ktorá sa bude ľuďom páčiť. Proste urobiť hlavne hudbu, ktorá sa bude mne páčiť, keď sa dostanem do takého toho vrcholu, že proste budem mať kvalitnú kapelu, budem mať kvalitný zvuk, budem mať kvalitné texty a bude to naozaj proste nielen na slovenskej úrovni, ale bude to proste na európskej, možno svetovej úrovni. Tak to je asi, si myslím, sen každého speváka a to je taký aj môj sen. A čo preto robíš? Momentálne asi ja osobne sa veľmi veľa modlím. To mi pomáha, dáva mi to vždycky silu. Jak už som hovoril, veľa cvičím, naozaj sa snažím veľa cvičiť, spievať. Momentálne teraz zase začínam chodiť na hodiny k jednej úžasnej mojej učiteľke, ktorej som dlho chodil, sa volá Marčeková pani. Keď budete niekto v Bratislave, tak odporúčam ju. Je naozaj skvelá, vlastne vďaka nej už vyšli také spevakcie ako je Nela Pocisková a podobne. A proste naozaj má talent, vie učiť a ďalej čítam, veľa čítam. O hudobníkoch, o ďalších životopisoch, ako oni postupovali. To ma najviac vždy zaujímalo, proste tie ich životopisy, tie ich postupy, to, tá ich vlastne metodológia toho, jak sa dostali z bodu A do bodu B. A to je asi takéto najdôležitejšie, hľadať, poznávať. Nielen zostať na nejakom bode, že proste dneska je taký fenomén, prečítam si úryvok a myslím si, že viem o tej oblasti všetko. Mm-hmm. A s tým sa stretám veľmi často. Ale je veľmi dôležité nie len zostať na nejakej tej základni, na nejakom tom podklade, ale naozaj to rozvíjať ďalej, lebo tie veci a hudba samotná je oveľa zložitejšia, ako sa zdá. Ja som teda študoval dejiny hudby, som mal predmet a ja som bol proste hotový z toho naozaj, kam všade som sa dokázal dostať, čo všetko proste sa, jak sa na všem ovplyvňovalo, jak sa to vyvíjalo. A naozaj, že ak budete niekedy aj robiť to, čo chcete a to, čo vás baví, aby ste naozaj nezostali len na takých tých základoch a na takých tých poznatkoch, ktoré si myslím, že ja to nazývam stredoškolské poznatky, ktoré si myslím, že človeku stačia, ale treba postupovať ďalej a stále študovať. Myslím si, že ak človek chce sa dosiahnuť niekde ďalej, tak musí celý život študovať. Študovať, nemyslím v tom slovo zmysle, škola, chodiť do školy a niečo, ale proste študovať a vzdelávať sám seba, obohacovať sa. V tej oblasti. Aj mnohými poznatkami. Pred ďalšou piesňou posledná otázka v tomto bloku a to je, ak by si išiel na dovolenku a mohol by si si vziať len jedinú knihu, aká by to bola? Biblia, určite. Jednoznačne momentálne a stále bola moja najobľúbenejšia kniha. Proste ja to obdivujem, ja obdivujem tie veci, ktoré tam sú, tie proste naozaj múdre veci a naozaj veci, ktoré dokážu pomôcť. Pre mňa to bola vždycky strašná sila a sám som nikdy nepochopil veľa veciam. A stále hľadám. A je to naozaj kniha, ktorú aj keby ste čítali celý život, stále budete hľadať niečo nové, stále vás niečo prekvapí, stále si uvedomíte, že wow, že napísal to niekto pred, dokonca starú zmluvu niekto pred neviem koľko tými tisícmi rokmi, možno 6000 rokov dozadu. A stále proste je to aktuálne, stále vám to môže niečo prehovoriť. Že hlavne poslednú dobu si uvedomujem, že nie je len nová zmluva, ktorú som bol som takom tom naozaj, že len nová zmluva, čítal som, snažil som len to na to sústredovať, ale naozaj, že
aj z chýb a z dobrých vecí, ktoré sa stali v minulosti, je naozaj toľko poučení aj v starej zmluve. Keď som bol malý, som nechcel, aby mi čítali starú zmluvu, lebo som sa naozaj bál sama krv, oheň. A proste naozaj bol som sústredený hlavne na tú novú, keď už bolo všetko láska, príchod pána, radosť. Takže asi tak, no. Biblia. Takže Biblia. Druhá pieseň sa volá? Druhá pieseň je taktiež z albumu a volá sa, je taká, myslím, že pozitívna, taktiež nie je moja. Zložil mi ju vlastne Bystrik, neviem, či poznáte, slovenský spevák jeden. A má obrovský talent, obrovský dar skladať a táto vec sa volá Miesto pod slnkom. Na to, čo sa opäť pridali, aby ste len nesedeli, aby ste neboli znudení z toho, čo tu rozprávam, takže ideme na to, Chodím sám so sebou a nevlasím vlastne nič. Skúšam život, ktorý začínam žiť. Ja sám, tak málo stačí, len aby som láska, piesek, ulica, dobrý cieľ. Svoje miesto pod slnkom si hľadá každý sám. Svoje miesto pod slnkom a ja niekto mám. Svoje miesto pod slnkom si hľadá každý sám. Teho mám. Potrebuje sa vydýchať, pohode, lebo ja by som už bol unavený veľmi. Bolo to bolo horšie pred dvomi rokmi, to som mal skoro 100 kg, takže som schudol troška. O tom no viacej neviete, no, takže teraz to už je o mnoho lepšie. 100 kg, to si sa schovával, ale pred kamerami. Tady som sa cítil tak medveď, to bolo napozor, sa bal, kedy padne pod inom zo skoli mne, okay. To bolo naozaj, že napríklad sa mi stalo, že som šlapol, gitaristom našlo, tak som ho úplne rozmlátil, proste tak som bol tlustý, to bolo. Ja mám 100 kg, no, dobre. Ale vyzeráš dobre, vieš, ja som bol nízky, bol som veľký, ja som vyzeral jak Santa. Naozaj. Aké tri vlastnosti hľadáš u iných? Ktoré oceníš vlastnosti charakterové u iných ľudí? Určite úprimnosť. To je pre mňa najdôležitejšie. Myslím si, že celkovo aj vo vzťahu, že to je veľmi dôležité, čo sa týka normálne láska, všetko. Takže úprimnosť. Potom uvoľnenosť, ja milujem proste, keď je človek naozaj slobodný a nie je niečím proste taký poviazaný, taký proste, že budem teraz uzavretý proste sám do seba a nič proste, naozaj milujem uvoľnenosť, keď človek to, čo má, tak to dá von, to, čo človek cíti, tak to dá von, to, čo človek... Uvoľnil radšej. Hej, si úprimne uvoľne, to je super, hej. A posledná vec, ktorú milujem, to teraz, to neviem, či je vlastnosť, ale ja to milujem na svojej priateľke, že ma vždy vie niečím prekvapiť. To je asi taká tá vec, že proste keď proste v tom vzťahu je, to myslím si, že je veľmi dôležité, keď, aby to nestagnovalo, že stále proste je niečo, čo ma prekvapí a prečo sa zamilujem do nej ešte viac. To som sa chcel spýtať, či máš priateľku, takže už ďalšia otázka. A môžem ešte viac povedať. Áno, mám priateľku. Životné vzory, ktorí ľudia, či už fiktívni, napríklad Hulk, hej, ale nie, či už fiktívni, alebo naozaj reálni, ktorí tak nejakým spôsobom ovplyvnili tvoj život, alebo ovplyvňujú? Tak, jak už som hovoril, tak čo týka hudby, tak tam boli asi také najväčšie moje idoly a vzory Ray Charles, Eric Clapton, John Mayer, Damien Rice, Jimi Hendrix a tieto veci. Verejne to hlásim a vôbec sa to nehanbím, že pre mňa veľkým vzorom Ježiš a jeho život, som kresťan, takže nebudem sa za to hanbiť, ani to nebudem nikdy skrývať. Takže on je určite veľkým môjim vzorom v tom, čo robil, v tom, čo dokázal a ako človek, takže určite to a potom moji rodičia. Takže naozaj v tom, ako ma vychovali, mohlo to byť aj lepšie, ale
Ale docela som ešte povedal. Úprimný. Nie. Aký je tvoj neuskutočnený sen? Ten sen je, že mám veľmi veľa snov. To je naozaj jeden z nich je cestovať. Ja mám tak ma láka strašne, ja milujem históriu a strašne ma lákajú také tie miesta. By som povedal, než zakázané, ale také tie, čo sú proste také najviac nebezpečné, typu Patagónia, Južná Amerika. Potom niekde Austrália, tam teda moc histórie nie je, ale... Rusko. Prosím? Rusko. Rusko. Nebezpečné. Tam sa bojím, cez Ukrajinu prejsť, vieš, to je ten problém. veľmi ma láka, potom... Ja už som tam aj bol, milujem Francúzsko a Francúzsku proste kultúru, umenie, históriu a takto. Mňa tá história láka, takže naozaj tie pamiatky, môj najväčší sen asi, čo aj stále hovorím, je raz vyliesť na Machu Picchu. Takže ísť aztecká kultúra, Inkovia a toto ma strašne zaujímalo, pôvodná Amerika, takže... Tvoj obľúbený film? Obľúbený? Tak ja mám veľmi rád, neviem či poznáte film The Shutter Island, to je v slovenčine prekliatý ostrov, tam hrá Emilio Leonardo DiCaprio ako herca. Takže prekliatý ostrov a potom Star Wars. Všetkých 6 častí Star Wars milujem a už sa teším na ďalšie 3, už vydali, že budú točiť. Ak by si chceli ísť niekedy, potom možno ísť spolu na Star Wars. Včera som bol v kine. Ale bol som na takom filme, sa volal, že Podfukári. Mm-hmm. A to bolo vlastne oni pomocou triko, neviem, či si o tom čítali, vykradajú banky. Videl som Kinora. A strašne zaujímavé, to je naozaj veľmi dobre natočené a strašne mi to páčilo. Hej, postrel som ten film. Mám tu nejaké otázky. Divne, zabudol som najväčšie, Jurský park, ľudia. Ja mám doma, ja som si to nechal, lebo to je moja najväčšia zácnosť. Všetky hráčky dinosaurov, ja mám celú veľkú skriňu dinosaurov, plagaty s dinosaurami, všetko dinosaurov, proste VHS-ky, Jurský park. To už je vzácnosť, to už budeme za chvíľku hodnotu VHS-ka, takže... Takže to formovalo tiež tvoju spevácku budúcnosť. Áno, preto. Ten Tyrannosaurus štýl, hej. Dobre, mám tu už pripravené nejaké otázočky, ale ja by som spravil takú vec, že dáme tretiu pieseň, potom dáme tieto otázky a potom bude tá štvrtá pieseň, posledná vlastne aj s Vilkom, takže táto pieseň je o čom, ako vznikla? Nasledujúca pieseň, tu možno už aj poznáte niektorí, bol to vlastne môj prvý single, najúspešnejší single, ktorý som doteraz mal, hral sa v Čechách, na Slovensku, vo všetkých rádiach skoro, čo bolo pre mňa strašný úspech naozaj a bolo to nejak 10 mesiacov po Superstar. A napísal som proste môjmu producentovi, ktorý sa volal Zolitot, s ktorým vlastne dodneska spolupracujem, že počuje, že urob mi niečo o nádeji, niečo proste o tom, že ak to chceš, tak to tak aj bude. No, že dobre, že tak skúsim niečo, že skúsim niečo také. Poslal mi úžasnú melódiu najprv, ja som bol úplne hotový a môj najväčší sen bol vždycky nahrať pieseň s orchestrom. A na túto pieseň sa nám podarilo Brňanský orchester zohnať. A bola to naozaj nádhera, zážitok proste stať v tom štúdiu a proste ja som naozaj sadol medzi tie husle, keď to nahrávali. Som bol v takom proste úplne uznesení, bolo to nádherné a pesnička sa volala Stromy budú rásť. A má nádherný text a myslím si, že je to veľké pozbudenie, tá pesnička ako sama o sebe. A myslím si, že aj tá hudba sama o sebe to vyjadruje, keď počúvam doma len tak, že podklad bez spevu, tak tá sama hudba vyjadruje strašnú nádej, zároveň také sklamanie a zároveň zlomenie a zároveň proste povznesenie sa do niečoho väčšieho. Takže stromy budú rásť. Ale ešte by som sa spýtal, keď si spomenul tie rádia, stretol si sa tiež s určitou aj diskrimináciou určitých rádií, že povedali nie, ďakujem, nemáme záujem. Samozrejme, s tým sa stretávam každý deň, to je naozaj väčšinou sa stretávam s tým, že nie. Myslím si, že každý sa s tým stretáva. Slovenské rádia fungujú na tom, snáď teraz nepočúvať to, že niekto z rádií nebude to vidieť, že fungujú naozaj na tom, že väčšina kapiel si platí to, aby ich hrali. A v tomto je Slovensko veľmi špeciálne, úžasne špeciálne, že naozaj pýtajú nehorázne peniaze. Keby to bolo pár peňazí ešte v pohode, ale neskutočné proste financie, to sú, ktoré myslím si, že dokáže zaplatiť naozaj len spevák, ale ktorí idú komerčne, ktorí sú úplne na vrchole, ktorí zarábajú.
keď si len pustíte rádio, ste mi hlavne, a druhý veľký problém, čo je ešte u rády, že väčšina rády, ktoré tu sú, nie sú originál slovenské, sú to nejaké dcerské rádio, nejaké proste zahraničné, väčšinou francúzskej firmy, tam vznikalo veľmi, veľmi veľa rádií a majú také pravidlo, že môžu hrať iba 5% slovenskej chudby a 95% zahraničnej. Tým pádom oni majú 5% určený ten priestor pre slovenské kapely, kde budete mať dokola Desmond Gladiator a týchto. A potom vlastne veľmi ťažké. No, niekto, táto pieseň bola už aj pre mňa tak špeciálna, pre mňa tak silná, že som si povedal, že ty kokso, že ak už táto pieseň nezasiahne tú chudobnú dramaturgičku, tak hovorím, že tak už koniec, že proste, že naozaj, že to už neviem čo iné. Tak zasiahla ju, ďakujem Bohu, že proste naozaj to konečne dostalo. Dokonca som došiel týždeň na to tam a ona mi hovorí, že to je tak krásna pesnička, že už viem, už ju viem aj odzadu. A ľudia to keď mi povedala naozaj jedna z najchladnejších žien, ktorú poznám na svete. Tak to bolo pre mňa naozaj veľký zážitok. Bolo to jedno, nebudem hovoriť menovať to rádio, ale vlastne to rádio ma začalo hrať a ono to na Slovensku tak funguje, že ak vás začne hrať jedno silnejšie rádio, jedno z tých lepších, tak sa už potom chytí aj tie lepšie a nakoniec aj Express, ktorý hrá iba hity. Takže... takže asi tak. Takže stromy budú rásť. Stromy budú rásť. Nič nejde tak, ako môže ísť bez silných pák, nič nespravíš. Tlačí ťa čas, si v napätí, vieš, na čo máš, keď rozsvietiš. Stromy budú rásť, ak budeš chcieť, šanca môže prísť len raz. Stromy budú rásť a rieky tiecť, kto hľadá, musí nájsť, čo unesie. Kam utekáš, všade je spúšť, a koľko dáš, to odnesú. Tlačí ťa čas, kde, kedy, s kým, všetko sa dá, ak pochopíš. Stromy budú rásť, ak budeš chcieť, šanca môže prísť len raz. Stromy budú rásť a rieky tiecť, kto hľadá, musí nájsť, čo unesie. Pekná pieseň. Ďakujem. Takže máme tu otázky. Stále sa stretávaš s bývalými superstaristami, napríklad s Ben Christovom. S Benom Christovom. Čo si myslíš o jeho hudbe? S Benom sa stretávame, sme v kontakte, volávame si občas. No, teraz som bol v Prahe, sme sa mali stretnúť, ale nejak nám to nevyšlo ani časovo obidvom. S ním super kamaráti, stále sa vidíme. Ja by nám milujem ako kamaráta v hudbe, by sme sa nikdy nezišli.
On je skvelý v tom, čo robí. Robí proste komerčnú hudbu. Má úžasných kanadských producentov, ktorí sú vlastne jeho kamaráti už veľmi dlho, čo máme veľmi veľkú výhodu a budú na krok napred od nás, že vlastne mal vlastne tú hudbu zadarmo a zadarmo svoje produkuje, čo zároveň my sme si vlastne museli platiť. Ale ako človek je super, ja si s ním rozumiem, stále sme v kontakte, robí komerčnú hudbu, pre mňa osobne vždycky stále nepochopenú a je jednoduchá, je proste jednoduchá tá hudba, v tom, čo robí, je dobrý, to som už povedal. Nepočúvam ju, on nepočúva moju hudbu ani aj jeho, vždycky sme spolu, tak si nadávame na svoje pesničky. Takže naozaj, ja som ten štýl, ktorý neuznáva tri akordy v celej piesni a zase on je ten štýl, ktorý hovorí, že treba robiť čo najjednoduchšie, čo najviac predávanejšie, treba vyrábať produkty, nie hudbu. Takže my vlastne to rozlišujeme, ja som tá road music americká, on je tá komerčná music americká, takže sme úplne opačné poli, ale ako kamaráti sme skvelí. Mm-hmm. Koho si mal najradšej zo všetkých superstaristov? Tak najlepšie som si rozumel asi, pre mňa osobne to bolo strašné prekvapenie a strašne úprimný človek, nikdy som sa nestretol s takou úprimnosťou, bol to Janko Bendik, naozaj proste on mal obrovské srdce a dá sa s ním naozaj skvelo porozprávať, je to skvelý kamarát, naozaj to človek, ktorému keď zavoláte hoci kedy, tak mu proste zdvihne telefón a snaží sa vám pomôcť a to som si naozaj na ňom veľmi vážil a on sám mňa veľmi veľa naučil, keď som mu proste sledoval celú Superstar, že naozaj on ani raz proste sa nevyhol z toho, čo naozaj je. Celú Superstar bol to Janko Bendik, proste bol to on, úprimný, mladý chalán, proste puberťák, ktorý si proste užíva svet a to sa mi na ňom vždycky páčilo a to v tom bol pre mňa taký vzor. Robí niečo s hudbou teraz? Hej, momentálne teraz, čo ja som, keď som s ním, pred týždňom som s ním volal, mi hovoril základov projekt, že je základov boyband. Takže čo skoro bude nový český boyband. Lunatic už to nebude. Lunatic 2. Neplánuješ nejakú inú súťaž, napríklad Eurovízia alebo inú zahraničnú spevackú súťaž? Eurovíziu určite nie. Tam som tak povedal, že Eurovízia nie je cesta moc, lebo naozaj je to predsa súťaž, ktorú robia väčšinou teda krajiny typu Rusko, Francúzsko, teda by som povedal, že monopoly medzi ostatnými krajinami a nie je tam žiadna šanca, aby nejaký Slovák sa nejak presedil jedine, že by mal ten Slovák fakt, že veľa peňazí. Tam to je naozaj celá tak dosť korumpované a tam je to také dosť, myslím, že som sa rozprával aj s Mírom, ktorý tam bol vlastne, že aké to je a tam je to naozaj celé tak zle, naozaj tam človek stratí len peniaze na tom. Je to strašne nákladové okolo tej reklamy robiť po celej Európe a neviem čo všetko a pritom naozaj človek z toho skoro nič nezíska. Pretože proste už si to len zoberte, nejaký Francúz bude hlasovať za Slovensko, keď ho nikdy v živote nepočul ani nevidel proste. To je, môže sa mu páčiť pesnička, ale po chvíľke zabudne, že čo to bolo za krajinu. To je to, že si jej nezapamätá. Preto vlastne vyhrávajú také tie známe krajiny typu Holandsko, Rusko, Francúzsko. Tí majú aj najviac víťazstiev, sa mi zdá proste. Ale tam vyhral aj ten Bielorus nedávno. Bielorus, hej, vyhral. Ale vlastne pravda je taká, že Bielorus. Pôvodom Bielorus, ale on vlastne v Holandsku. On je Holandia, no. Vlastne ten... S takými husličkami. No. Hej. Aký bol tvoj najlepší životný spevácky zážitok? Hudobný spevácky zážitok, najväčší, no tak určite najväčšie bolo pre mňa, to bolo tesne po Superstar, sme mali koncert, super koncert v Prahe a nám spravili, najprv išli do toho tak skromne, že urobíme to v nejakej menšine pre 3000 ľudí a bol taký záujem, že za týždeň sa predal 13 000 lístkov. To nejak ako tu. No, tak nás posunuli do O2 Areny. A komunikovali s ľuďmi, lebo deň po nás tam mal koncert Elton John a komunikovali s ľuďmi od produkcie Eltona Johna, že či je to vôbec možné, či je im dovoliť, tak nakoniec nám požičali pódium Eltona Johna, na ktorom sme spievali, čo bol pre mňa obrovský zážitok, si zobrate naozaj 60 metrov široké pódium a 16 metrov vysoké,
to bol obrovský zážitok, projekcie tak veľká, mali sme tam 120 ľudí v štábe, čo je neskutočná produkcia, naozaj tak produkciu má, majú tí najväčšie momentálne spevaci, čo sú ako Justin Bieber a títo proste, ktorí majú, ktorí sú známi tým, že majú najväčšie produkcie a tí majú okolo 120 až 200 ľudí, tak pre mňa bol obrovský zážitok, proste 120 ľudí okolo seba, všade, kde som sa pohol, sa každý o mňa staral, proste viedli na šatniach SBS-kári, proste každý mal dvoch SBS-kári, každý spevák a takéto veci, že to bol obrovský, obrovský zážitok a došlo teda 13 000 ľudí. Asi pamätám, že keď som sa postavil na to pódium a akurát pri mojej piesni urobili to, že sa zhaslo všade svetlo a všetci vyťahli telefóny a 13 000 ľudí urobilo proste hviezdne nebo sa to volá. A to bolo niečo krásne. Vtedy som bol úplne, že proste zimomriavky som mal ja sám proste, že normálne, keď zakriečali tí ľudia, tak som normálne skoro padol, že to bolo naozaj sila, veľká sila. Veľa spevákov hovorí, že keď sú na pódiu, akokoľvek unavení sa na ňo dotrepú, že veľkú silu vedia získať práve od fanúšikov, je to tak? Je to určite tak, je to... Milujem aj malé komorné koncerty a tieto veci, a to ani s tým moc nesúvisí, pretože môžete dostať obrovskú energiu aj od málo ľudí. Napríklad ste úžasní, že tlieskate v Bratislave, by nezatlieskalo ani keby prišlo nikto, takže to je... To by sme naozaj zaplatili. Ja som Bratislavčan a naozaj to je, čo týka kultúry, hovoríme vždycky, že od Banskej Bystrice ďalej to už ide naozaj oveľa lepšie. Ľudia si dokážu oveľa viac aj užívať, dokážu sa oveľa viac zabávať. A tak umierame ako mesto, to musím priznať, ale naozaj je to pravda, že od toho, akí sú ľudia, tak od toho sa aj odzrkadlí ten koncert. Keď raz spevák dojde a stretne sa s tým, že je tam proste odpor voči nemu, tak nejaký, asi nemám moc chuť spievať, ukázať to, čo stvoril, proste to, čo je jeho. Otázka, ja aj veľmi nerozumiem, snaď ty, hej. Čo pre teba znamená pojem včera, zajtra, keď v podstate žijeme len v tomto okamihu? OK. Počkaj, skúsim. Pojem včera. Smilík, takže to bude niekto do 16 rokov. Ne, čo pre teba znamená včera, zajtra, keď v podstate žijeme len v tomto okamihu? To je filozofická otázka. No. Teraz sa zahrám na Sokrata. No, neviem. Asi by som to povedal tak, že netreba žiť ani pre včera, ani pre zajtra, treba žiť pre dnes. Pretože to, čo bolo včera, je už proste minulosť, to nezmeníme a to, čo je v budúcnosti, môžeme zmeniť iba v tomto okamihu, keď to teraz spravíme. Mm-hmm. OK. Prečo študuješ na výške? Je ti to treba, keď chceš spievať? No. Lebo práve preto, prečo som hovoril aj potom, že milujem štúdium. Milujem sa proste vzdelávať, postupovať ďalej. A keď som bol na strednej a keď som bol ešte na základke, tak som bol úplne proti škole a proti týmto veciam. Postupne si to ťahal samozrejme. A potom sa človek dostane do takého štádia, že nestačí mu len to, čo vie a že chce vedieť oveľa viac. Že chce ísť hlbšie, hlbšie, hlbšie. A ak človek raz chce byť naozaj v niečom dobrý, tak si myslím, že vyššie štúdium mu len veľmi, veľmi, veľmi pomôže. Mňa osobne už len ten prvý rok na vysokej škole veľmi obohatil a človek tam získa veľmi veľa kontaktov. To je aj druhá vec. Mm-hmm. Bude čas na fotenie? bude, určite. A to je posledná otázka, ktorú úplne nerozumiem, že prečo? Tak kreslite. Všetko, že prečo? A potom je tu, že Mary komentuje, dvojbodka, že veľmi záhadná otázka. Tak sa tomuto vôbec nerozumiem. Kaž. Moni, Marikom, Mari? Hej. Marikom. To je tvoj koment? Aha. No hej, ale nepochopil som to všetko. Že... Aha, že prečo? Lebo. Okej. Lebo, no. Lebo, to tak má byť. Dobre, takže ja by som zavolal teraz Zvilka. Tak nie, to je Vilko Kadlečík, môj skvelý kamera, takže veľký potlesk pre neho. A povedz nám ešte niečo o štvrtej piesni. Už sa blížime k záveru. Najprv poviem asi niečo o Vilkovi, aby to bolo také, že si len sadne. Takže William Kadlečík, menom William. Nie, teraz bol 4 roky v Kanade.
odstudoval. Takže konečne tu a začali sme aj spolu tvoriť hudbu a takto, lebo naozaj strašne radi spolu skladáme a takto a máme taký čas, že proste hráme. Tak minule to bolo asi pred 2 dní, 3 dní dozadu. Sme stretli, sme boli neho doma a sme proste najprv jedli čipsy, všetko možné a potom sme skladali a nakoniec sme skladali až do nejakej 3. po 3. ráno. A bolo to úplne skvelé a práve preto aj hovorím o tom, lebo sme práve v tú noc pred 3 dňami zložili jednu novú pesničku, ktorá sa volá The Unspoken Mystery. A Vilko vlastne napísal text tejto piesne, takže asi skôr ty povedz niečo k tomu textu. Môžete mu dať mikrofón? Netrvá? Že skôr ty niečo povedz text. Raz, dva. No, takže toto som zložil, teda napísal asi pred 2 rokmi. Vlastne som kresťan 7 rokov a proste toto bola taká modlitba, keď som tak, proste každý kresťan, neviem či si to nejaký kresťan asi. Či? No, super. A proste niekedy v živote sa ocitnete, že proste máte také, že ups and downs, že výšiny a doliny. A proste ja som mal taký čas, že som proste hľadal veci proste vo svete, aby ma to naplnilo. A proste nehľadal som to na správnych miestach. A proste táto pesnička je také, že proste chcem Teba, Bože, a že prosím, naplň to prázdnotu, ktorú mám v srdci. A tak je to vlastne také, že unspoken mystery, ktoré je vlastne také tajomstvo, vlastne, ktorá je Božia láska pre nás a pre mňa, vlastne keď som to zložil. A tak, Denis, ideš. Takže mne sa k tomu podarilo urobiť melódia. Vilkovi sa páčila, takže som spokojný. Takže The Unspoken Mystery, vlastne ako Vilko povedal. Feel the soul in my heart that pleads for you. It's been difficult times, friends, little red one. Within my chest I pray that you will come. It won't be late, won't be soon, just come. Unspoken mystery, your love covers me. The blanket of your light sends the peace in my heart. It's not a ghost, it is real. Sent from above through the angels of your love. Unspoken mystery, your love covers me. In the blanket of your light sends the peace in my heart. It's not a ghost, it is real. Sent from above through the angels. Your life, yeah. No, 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 yeah. Feel the soul in my heart, and please don't you. It's been difficult times, but it's little. Red one, within my chest I pray that you will come. It won't be late, won't be soon, just come. The unspoken mystery, your love covers me, the blanket of your life. Sends the peace of my heart. It's not a bill, it is real. Sent from above through the angels of your life. The unspoken mystery, your love covers me. The blanket of your light. Sends the peace of my heart. It's not a bill, it is real. Sent from above through the angels of your life. It's unspoken mystery. Your love covers me, the blanket of pure light. I sense the peace in my heart. It's not a pills, it is real. Sent from above through the angels of your life.
Ďakujem veľmi pekne. Svetová premiéra.